Iš jau, Ondrík, iš jau, z noha výzmov iš jau, ročníček vyšívaný. A ľudia sa mu smiali, že má taký malý ručníček vyšívaný. Jočko mal ale jedno, aj na tým mala bevno. Oči mala krivé, nohy mala sivé, zuba ani jedného. Narodil som sa ako po fronte hneď, alebo ešte cez frontu. Som 39-ka ročník, hej. Vyrástli sme tu. Na tejto pustatine, na tejto osade, hej, nebolo nás veľa, boli sme 7 bratia. Do školy sme chodili do Veľkých Zlievec, bosí, po fronte, bosí, lebo nebolo na topánky, nebolo na nič. A už keď sme mali ísť do školy, tak mamička sa spýtala, no chlapci, čo vám spravím na raňajky? Halušky. My sme každé ráno jedávali halušky. Raz boli s tvarohom, raz boli s kapustou, raz boli zo záprašku a už, no, ale halušky boli každé ráno. A to sme za vajných halušek vždycky piati chlapci zjedli. Aký bol príjem cez vojnu? Vieš, ako bolo tedy, že si nemohol ani prasiatko zabiť, ale už bola, čo sa vždycky zašvindľovalo. Ale aj je také, ako teraz bijeme svine, že má aj 200 kg jedna. To je ako prasa, keď sa zabilo 80 kg, tak sme boli radi, že sa voľa čo zabilo. Nemci boli tu, priamo u nás. 24 ich spalo tam v kuchyni, v tom starom dome, kde šrotujem teraz. Bol si tam. Z Veľký Zlievec poslali mínu. Tá rozhodila strechu na dome a ešte ten špic spadol, to si už ako chlapec pamätá, na to ten bol 20 alebo 30 cm zemi zabitý pod podlahou, no, alebo nebola tu betónová podlaha, to bolo len zem. Tuto, ako vidíš tento druhý stĺp, tak tam spadla mína a tam mali ešte Nemci kanón postavený, s ktorým držali frontu. A za chvíľu prišla rána rozjem a od toho kanóna odišiel jeden. Celá obsluha, čo boli šiesti pri ňom, všetko ostalo tam ležať. Ten zakrvavený prišiel hore a tam pred tie chlievy sa postavil, ale tak toho triasol, rozumiem. No hýbaj si dať za jeden, poď môj. Starý chlapu bol tam pajte u mne, miešal traseninu pre dobytok a mína spadla na dvor. Tak ho zranilo do kolena. U kováčov na pažiti, kone chovali. Aj maličkých je 7, ešte hádam, voľa čo ešte bude, také mám odleta tieto, už také skočky. Vodu som vám nalial a nepijete, zraní vám. Poď maličko, poď, neboj sa, poď moje, poď, ona ide, to ide rukom, nie z ruky, lebo ja ich zvykne tak. Táto mala jedno uhynulo, tak som podkladám pod ňu, aj druhú, aj treťvo. A som mu dal meno Fidel, lebo je pekný bradatý. Si najho pamätám ešte zo 60. roku z vojny na Fidela. Sme ukážkovú streľbu robili pre nich, pre Kubáncov. Priamo na pozorovateľni som bol. Tak som ho videl tak na 30 krokov. Ja
aby som naliať ešte. Lebo inak nepôjde na... Ten film nepôjde. Ivko, poď si dať aj ty za jeden. Ibaj. To bolo v 59. roku, ja som už bol vojak. Zo Sokolova som cestoval 26 hodín rýchlikom. Od Lučenca peškoval domov. Ale no, čo pre vojaka, pre takého, ako som ja bol švihák tedy. O jednej v noci som prišiel sem, no vidím sviečky, horia. Tak vedel som, že je už zle. A najmladší dvoja bratia zabili sa z mínou. Bol 8 a 10 ročný, Ivan a Ďuro. Ináč no, ja takto, pol litra sám vypijem cez deň tu, to je čo je to, to je hovno pre človeka. A z takého to, ekrazi tu. Ja som musel odísť do roboty, hneď keď som školu skončil. Otec tedy zarobili 2 pracovné jednotky na deň. A 7 korun bola jednotka, to, z toho sa ťažko žilo, my sme ešte boli 5 doma. Sa vybral a išiel som na vandrovku, hej, išiel som do toho Čomoru a tam som chodil robiť po 2 leta. Ivko, prísam bol stajeto, som aj peši chodil stajeto krížom, vrchom stajeto, vieš? Tam mi pomohol ten Vincúr, potom vraví, odrokám, si taká šikovná klapec, vieš? Počuj, donies ty nožnica a budeš strihať hrozno. Strihal som a teraz rozumiem, on prišiel za mnou, starý človek to už bolo proti mne, ja som bol sopliak. A teraz, keď mi praví, Ondro, kam? Dobre. Dobre. Sedí vec. Odteraz budeš robiť strihača a tento starý kokocigón na gúraj kope. A majdu sú to. Tak povedal. Čo máš od hlavy, od koreňa, rozumiem? To musíš nahávať na jedno očko. To ide na budúci rok, vyrastie prúd pekný z neho a potom naháš aj na 3, aj na 4 očka, keď treba. Hej, on mi vysvetlí, ako treba strihať a odtedy tak striham, aj si tu striham. Už tento minulý rok aj to on dobre strihal, aj bolo hovno zase, lebo zamrzlo všetko. Aj to hovno zamrzlo ešte. Kúpil som vraj, že som kúpil 350 litrov vína. No a čo budeš robiť, no? Bez toho alkoholu nemôžeme byť. Aj filmári pijú, aj filmušky, aj mušky, aj filmušky. A sranda musí byť vždycky a všade. A mám takúto menšiu, ha? Jo, čo špinovo. Jo. Že z jednej bobuli môžeš aj liter spraviť.